Poďte sa s nami pozrieť, ako prebiehal kurz sociálnej reportáže a fotografovania v teréne. Skoro ráno sme vyrazili z Bratislavy, no a tu nás už čakal prvý bod programu Komunitné centrum v Kokave nad Rimavicou, kde nás privítala pani Sendrejová, ako aj ostatní ľudia, ktorí sa venujú sociálnej práci. Vypočuli sme si prednášku o tom, ako takéto komunitné centrum funguje, no a tu už dievčatá netrpezlivo čakali na vystúpenie, ktoré si pre nás pripravili. Musím povedať, že vidieť takéto niečo naživo je fakt zážitok a normálne som z toho mala až zimomriavky. Dievčatám sme spravili pekné fotky a potom nám ešte chlapci spravili súkromný koncert, ku ktorému sa pridala aj pani Sendrejová so svojím nenahraditeľným hlasom. Na záver sme ešte spravili krátky rozhovor pre Rádio Regina, no a tu už prišiel čas na rozlúčenie a my sme sa vybrali na ďalší bod programu. Ahojte kluci a dievčatá! Keďže bol čas obeda, zastavili sme sa v obci Múráň a nechýbali ani muránske buchty. Stihli sme aj krátku prestávku na natankovanie a tu už sme sa presúvali do obce Veľký Šariš, kde sme boli odovzdať charitatívnu zbierku potravín a oblečenia pre ľudí, ktorých sa dotkla tragédia v tejto osade. Napokon nás čakala cesta na ubytovanie, ktoré sme mali zabezpečené v Centre pre ľudí bez domova v Košiciach. V jeho okolí sa nachádzajú takéto staré fotogenické skleníky, ktoré sme preskúmali ako prvé. Tu sme stretli pána Matúša Florka, ktorý nám vysvetlil, ako toto centrum funguje. Je až neuveriteľné, koľko energie a dobrá sa skrýva v ľuďoch, ktorí sa starajú o ľudí, ktorí sa ocitli v krízových situáciách. Intenzívne sme počúvali príbehy ľudí, ktoré s nami rezonujú dodnes. Na základe tejto skúsenosti sme sa vedeli lepšie vcítiť do života ľudí, ktorí to nemajú v živote ľahké. Naše myšlienky sme prediskutovali na večeri v nedalekej reštaurácii a následne sme sa vrátili späť na ubytovanie. Ráno nás čakali takéto parádne raňajky, ktoré si pre nás pripravili, no a ako vyzeral druhý deň, sa dozviete v ďalšom videu.